No, dobrý deň, díti. Dneska budeme hovoriť o rusínskych obriadoch. Tak, jak sme začali čítať na modlení rusínskej literatúry, tam sme čítali o rôznych rusínskych obriadoch a dneska si povtoríme, čo všetko my o tých obriadoch známe. Literatúra, že by sme si kus pripomenuli, čo to tam vlastne bolo. A vy už potom budete, keď sa rozpamätajte, tak už potom budete ja dopomňovať. Úplný storič medzi všetkými Slavianami a tým aj medzi Rusénami otremovala sa dvojvíra. Pamätajte, čo to bola za dvojvíra? Ja keď sa vás teperka prošu, že jaká víra toho začnete, Rímo, katolíko, Gréko, právo, až neznam šo, ale my od nejakej druhej dvojvíry by si dovali. Pamätajte, čo to bola za dvojvíra? Pohánstvo. Na hrost? Pohánstvo. Pohánstvo a poza pohánstva prišlo? Kristianstvo. Kristianstvo. A sa molili i dejakomu bohovi, bo mne vírovali, že to Boh existuje a to Boh ich ochrániť pred rýznymi ričami nebezpečnými. Pamätajte, jak sme čítali o peršom bohovi, ktorý Slaviane a mŕtež Slaviane, tak je Rusén, jakoho boha. A čo to zaberú? Kto to bol, alebo čo to bolo? Perl. Perl je hrom. A čo sa teperka posnuje toto slovo? Nadávka. No, skoro znajte nadávka, super. Znajte tylko nadávku. Všetko to čujeme, starí rodiči a starí ľudia znali ponadávať im, podaj by ťa fraz zobral, podaj by ťa perum zobral. A že by ste znali, že to perum pochodiť iz pohaňskej doby, kole Rusény, Slaviane, Rusény, mali toho peruna za slovo Boha a my sa molili, čom sa k nemu molili, že by potom im zostali na dávku? Lebo im hrom trafil do chyže, lebo by im chyže zalila. Tak. Miška, daj na zemlju a skúste, zamýšľajte to tabličko. Geografičná názva spojené s tým Perunom. Čo nám zistalo i z toho doby? Perunová skala. Perunová kuľa. No to Perun nám zistal i nám zistali geografičný názvo pomenované podľa Perun. V našej škole sa rusenský jazyk učiť každý deň. Naše školeri na každý hodení rusenského jazyka, či je to rusenský jazyk, gramatika alebo literatúra. Podľa učebných osnov idú materiál, učebný materiál, ktorý je predpísaný, ale my kolo toho na hodinách preberajme nejaké nové informácie, aký sa dyznajeme i my dyznajeme cíz nejakých knižok alebo to, čo teperka nové vychodiť. Ale raz týždenno máme i kolesku. Je to pitvedžiňom občanského združenia Kolesočka Koleska. A tam už naše deti majú ten rusenský jazyk každý deň, tak tam už nie je potrebné učiť ich čítať, písať, bukvy, bo oni už toto znávať. Ale my už ideme tak hlubšie do toho poznania, to je našej rusenskej identity i chodíme na rôzne také akcie. Nedávno sme boli popozerať v osadnom kryptu, zberajme sa do rusinského muzea, bo sa ide chrestiti interesná knižka od Dany Kapraľovej i Stašina. Tešíme sa na túto výstavu. Tešíme sa na rôzne akcie spojené i s poznávaním religijnej kultúry. Ideme pozerať rôzne dreviane cerkve a doteper sme duže ťažko toto hodiny, bo dítej ne duže interesuje byty u klasy furt, ale chceme i tedy, kde vonka i interesnejšie sa učiť. Andriu, Andriu. Čo tu to môže byť, Andriu, Andriu? A Mária už nám začala by si veľa Andrej Smola. Roztopené i voz. Roztopené i voz, dívku, každým. No, a kto nám tu ísť, jak sa to robí? Miro, kde si to robí? Tak, ideme. Ja som pripravíme sobí všetko, čo bolo potrebné, tam,
tak bol prosto bene gost, tak dali do misky a potom po tým a po týmto dvozgým napovil, koho si zoberúť za svojho muža. Dívka, ale nikolo toho len tak stojali a sa smíjali či držovali. Tak budeme začarovať spolu. Andriu, ja na tebe vozgriu, daj mi Bože znati, s kým sa budú brati. A na nili do voda do. Ще друга розкушаємо? Ну а що тут лоск? Як, що з ним робили? Дівка, що робили з тим лоском? Позирали. Що їм тот лоск, тот кусок лоску припомене? Ну, але що вам припомене? Карін. Мартяна. Ema? Mi to pripomína, že ja budem mať asi nejakého pekára. Pekária, no, paráda. A Nelka? Mi to pripomína zelenú, ja budem mať kuchára. Abo zahradníka nejakého, zahradníka capka. Doma by si idú po slovensku, ale rád chodím na, ľubľu rusínsky jazyk. Hodina bola i o tom, jak sa robilo na Andria, jak sa oslavovalo Peruna a tak. Doma by si robili po rusínsku, so učiteľkou chodíme dekade po muzeách, boli sme nedávno osadnú a chodíme, rada čítam knižku rusínsku a chodím sa duže doznatý o Rusinoch. Tí hodiny sú zajímavé, napríklad boli sme v osádnom, chodíme do knižnice čítať kopu knižok zajímavých a furt tu na Rusinčine čítajme všetko, čítajme hoci jaký veci, ktorí sú strašne zajímaví a pomôžu nám, že by sme znali toho vecej. Na túto hodinu chodím za to, lebo má zajímať, jak sa dakole robili tradícii, lebo jem z rusínskej dediny, sela. Alebo projekt. Ale tam už veci sa dúmalo na zdrovia, na všelijak tak v možnosť. Toho roku máme 68 školeriev od 1. do 9. od 1. do 9. klasy a tá konkrétna 5. klasa, ktorú ja vedu i s kolosočkou od 1. klasy, to už 5. rík, konkrétno toho roku je 12 školerí. S týma čerešňovými konárikami, dívka? Konáriky dávali do džbánu. Na Luciu dali konáriky do džbánu. Naliali si do roka vodu a každý deň, každý ráno od 13. do 24. Umývali konárik. A ktorý perešoj zacvil, toho si divka mala zubra. No ale jak znali, jak si túto konáriku označili? Napísali si na papieri mena a dávali na konáriku. Abo? Či ja, dívka? Jak si dávali? Netka dávali, hej? Červená netka bol Vasej, zelená netka bol Dzurio, šieka môže byť netka. Modrá netka, síňa netka bol Janko a tuta netka, to konárik, na ktorý bola netka, tá, ktorý bol zacvenutý, tá toho si mala tá dívka zobrátiť.